svoje tabuľky a ideme. Odpovedať musíte hneď, nie že budete rozmýšľať. Nám ide o to, či sa dobre poznáte. Prvá otázka. Je vaša partnerka spokojná so svojím účesom? Odpoveď. Súťažná dvojica Monika, máte prvý bod. Gratulujem, pretože súťažná dvojica Marika sa nezhodla. Ideme na druhú otázku. Dala by sa vaša partnerka nahovoriť na zoskok padákom? Odpovedáme. No, súťažná dvojica číslo 1, máte druhý bod. Marika, musíte doma popracovať. Zatiaľ je to 2-0 pre Moniku. Ideme na tretiu otázku. Je váš partner, partner myslíme, partner ako mužský článok tohto súťažného družstva, dobrým tanečníkom? Odpovedáme. Čo, mladý muž? Dobre. Takže máme po jednom bode obidve súťažné družstva, takže máme 3-1. Štvrtá otázka. Pozrela by si vaša partnerka zápas v tajskom boxe? Výborne. Jeden bod, jeden bod. Takže máme 4-2. Piatá otázka. Obliekol by si váš partner košeľu ružovej farby? Dobre, takže sme sa nezhodli. To bola finálna piata otázka. A je to jasné, že naša súťažná dvojica Monika má 4 body.